Skupina Girls, teda Miška, Barborka a Sára sú moje hostky, alebo teda skupina Girls vo všeobecnosti je môjim hostom. Ahojte, dievčatá, pekný deň ešte raz vám prajem. A takisto pekný deň prajem Peťovi Marcinovi, ktorý je manažérom tejto super dievčenskej skupiny. Čaute ešte raz. Teraz sa budeme rozprávať o Mini Talent Show 2. Bude pokračovanie Mini Talent Show, Peťo? Neviem, či som to povedala správne, ale keď to bude dvojka, tak asi áno. Asi bude. A diváci, fanúšikovia tohto programu budú mať možnosť zhliadnúť tam relatívne často aj Girls. Nakoľko sa tam bude akýmsi spôsobom monitorovať a ten ich postup a ten ich vývoj a nahrávanie toho CDčka, budú tam nejaké také pikošky a zábery zo štúdia a podobne. No a samozrejme určite ešte aj vystúpia v Mini Talente ako akýsi prídavok ako tým hostia. Bežným súťažiacím, ako nejaký hostia. Jasné, čiže už nie súťažiaci. Čiže už nie súťažiaci, ale ako hostia, ako možno špeciálni hostia. Dievčatá, vy už máte nejakú pesničku, nejaký singel som chcela povedať. Je to síce prevzatá vec, ale veľmi, veľmi pekná, je to tak? Áno. Áno, je. 8 hodín sme strávili, aby sme nahrali túto pesničku. Aká je to pesnička? Láska od akej pikná. Speváčky? Mariah Carey. Od Mariah Carey. A že vraj má najväčší rozsah na svete. Hlasový. Jeden z najväčších rozsahov, aj. Ešte myslím si, že Christina Aguilera by tam mohla byť. Má najväčší rozsah možno z tých, čo vidíte na MTV, Tak. Čiže v preklade, ako sa volá tá vesnička? Láska, príď k nám. Láska, príď k nám. A vy ste 8 hodín boli v štúdiu a 8 hodín ste ju spievali. Hej. Bolo to náročné? Snažili sme sa, aby bola čo najkrajšia, najlepšia, aby sa ľuďom páčila. A trošku ste prerábali aj možno tie nejaké tóny, rozsah a tak ďalej, aby to dievčatám sadlo, Peťo? Poviem celkom úprimne teraz, že sme museli vynechať jeden jediný part, asi dva tóny sme museli vynechať. Inak, babi... Inak to zvládli, tóny. Bravúrne. Mariah Carey je dobrá spevačka však, veľmi šikovná, perfektná. Šikovná. A dokonca ja viem, že vy máte autorské práva na tú pesničku. Áno. A dokonca, no, Peťo však... Doplň to ty. Tak môžem nás pochváliť. Neviem, či sme neni náhodou aj jediní na Slovensku, pretože máme papier z vydavateľstva svetového priamo s podpisom Mariah Carey, ktorá super. Potom, ako si pozrela nahrávku dievčat z Mini Talentu, tak povedala, že okej. Ako sa vám to podarilo vlastne? Ako reálne teraz si povedzme? Je to zložitý proces, to naozaj trvá niekoľko týždňov, ale samozrejme, rieši sa to cez svetové vydavateľstvo, no a potom sa to už dá. Ale naozaj ten interpret to musí posúdiť a oni si dajú na tom záležať v celku. Čiže Mariah Carey vám podpísala také tie autorské práva. Presne tak. Tak to je výborné. To vám závidíme naozaj, že Mariah Carey práve vám podpísala nejaký papier. Dievčatá, kde budete vystupovať, mi povedzte. Budeme... Dobre, hovorte. Nahrať CDčko a potom sa to už všetko spustí. Keďže máme zatiaľ len jednu pesničku, tak fanúšici musia teraz počkať, kým nahráme to naše CDčko. Bude sa v rádiách hrávať. Budeme mať koncerty, budeme mávať. No... Čiže počkajte si na CDčko teraz, je taká možno, nehovorím, že pauza, ale trošku také obdobie, že dievčatá nevystupujú. Vystupujú? No, vystupovali sme prakticky počas vianočných sviatkov, sme mali veľa, relatívne veľa a rôznych akcií vystúpení. No ale už teraz nie je moc vhodné s koledou chodiť. Jasné, čiže teraz počkáme, my fanúšikovia, a potom sa nám predstavíte s tými novými pesničkami. Ináč, ako sa ten album bude volať? Už máme nejaký názov? Na tom pracujeme a môžem fanúšikom oznámiť, že sa chystáme ich do toho zapojiť a spustíme akúsi anketu, kde budú môcť všetci vyjadriť nejaký svoj tip na ten názov alebo niečo podobné. A ten najlepší potom vyberiete? Asi tak nejak to bude. A oceníte potom toho dotyčného? Dievčatá mu prídu zaspívať doma. No tak. Teraz to sľubujem. To stojí za to. Priamo pre nás je, že dievčatá výhercovi najlepšieho názvu na CD prídu zaspievať k nemu domov. Single. Prídete, dievčatá? Prídete, však? Áno, jasne. A radi. Teraz mi napadla taká jedna otázka. Viem, že Barborka mala aj sestru v Mini Talent Show. Simonku? Áno. Simonku. Spieva takisto? Áno, ona stále tiež doma spieva, tak jak ja. A vytvoriť možno nejaké duo, že sestra
Barborka versus Simonka doma. Budete spievať rodičom, no, rodine, kamarátom, známym a tak ďalej. No. Myslím, že už asi spievate, že? No. No jasné, od maličky. Máme iba dve pesničky, že? Waterloo a... Dobre, ale poďme teda opäť možno k tej takej profesionalite. Viem, že dievčatá obľubujú Mistu. To je taká multi-instrumentalistka, speváčka v jednej osobe. Je to Superbaba. Samozrejme, Mista obľubuje ich. Aj Mista obľubuje samozrejme skupinu Girls. Ako ste sa dostali k tejto speváčke, alebo ako sa ona nakontaktovala na dievčatá? Ako to prebiehalo? Dievčatá, vy mi povedzte. Odkiaľ poznáte Mistu? No, skontaktoval nás... Pečo? Asi Pečo. Áno. Predstavil nám ju, potom sme boli v jej dokrutke, ktorá bola do Eurovízie. Áno. Čo sme boli veľmi, veľmi, veľmi radi, že práve nás si vybrala a nie nejakých dospelých alebo niečo. Uh-huh. Že práve je to pre nás česť, tak povedať. A zaspievali sme si jej reference piesne Emotions. Tak skúste teraz, tak narýchlo, taký refrén z tej pesničky. Don't complicate it, remain fascinated, by every day that the sunset appears. Don't analyze each emotion in life, cry, smile and sigh. But don't think too much of why. Super, ja vám musím zatlieskať, Peťo, takisto. Výborne. Podotýkam, že aj s pomocou Girls táto pesnička vyhrala kolo Eurovízie. Určite, o tom nepochybujeme. Ale predsa mi povedz ešte možno naozaj o tom nadviazaní kontaktu s Mistou. Ako to bolo? Kontakt sme nadviazali asi takým spôsobom, že... Zhodou okolností Mistina kamarátka poznala aj mňa a Mistu a Mista už počula o Girls a tak sme sa nakontaktovali, veľmi sa to Miste páčilo, keď to hľadala do tej dokrutky. No a natoľko vlastne baby si porozumeli, si trúfam povedať, že sú veľké kamošky, že sa už chystá na našom CD-čku, aj na Mistinom CD-čku, ktoré vyjde niekedy v priebehu jesene, začiatkom jesene myslím, tak na obidvoch týchto CD-čkách bude spoločná pesnička Mista featuring Girls. Versus Girls, tak sa veľmi tešíme, super. Nech nám to vyjde táto spolupráca. Ďakujeme. Koho by ste chceli dievčatá touto cestou pozdraviť? Komu by ste sa možno chceli poďakovať? Neviem, rodičom, kamarátom. Hlavne ľuďom, ktorí nám držali palce. Našim fanúšikom aj. Fanúšikom. Našej rodine určite. Psychickej podpore. Podpore. Psychickej podpore. Aj určite je Peťovi. No ináč, aký je Peťo, mi povedzte? Je dobrý manažer? Áno. Áno? Najlepší, aký je niekedy aj zlý? Tak musí byť prísny. Presne, musí byť aj dobrý, aj trošku zlý. Nemôže si nás rozmaznávať, že? Tak. Táto Sara hovorí ako z múdrej knihy. Múdre dievča. Múdre dievča, ale všetky tri dievčatka sú veľmi múdre, ale najstaršia je teda, sme vraveli, Miška a najmladšia je Sára. Mm-hmm. Tak, na záver, rekapitulácia, ale neurobím ju ani ja, ani Peťo, ale dievčatá, čiže Miška, Barborka a Sára. Začne Sára, poď. Takže naša stránka sa volá www.skupina-girls.sk a dúfam, že si tam prídete s nami pokecať a bude sa vám páčiť. Dobre, budeme kecať alebo si písať so skupinou Girls. Barborka? Naša CD-čko by malo ísť tak niekedy koncom marca. Začiatkom apríla. Začiatkom apríla a bude vo všetkých dobrých predajniach a... Dúfam, že si ho kúpite. A že sa nám bude páčiť. Áno. Dobre. A Miška prezradí súťažnú otázku. Áno. Takže súťažná otázka je, že kto je choreografom skupiny Girls a cena, teda výhra, je naše CD. A odpovede a bližšie informácie môžete získať na našej www stránke. Čiže www.skupinagirls.sk. No, dievčatá sú fantastické, zvládli to úplne bravúrne. Všetky tri podstatné informácie povedali. Čiže, ak chcete získať, ja to tiež trošku tak zrekapitulujem, ak chcete získať nové ešte horúce CDčko, ale niekde ešte je, neviem kde, virtuálne niekde. Ak ho chcete získať, tak môžete mailovať na fragmenty@etv.sk do tej ďalšej talkshow. A otázku, Miška, ešte raz, pre istotu, ak naši diváci nezaregistrovali,